Čaute všetci. Čaute. Pozdravujeme, takže... Zdravím vás. Tuto zo Zanzibaru pozdravujeme a posielame naše zážitky a skúsenosti z toho, ako bolo. Napríklad sme si požičali vodné skútre, čo bolo úplne mega super zážitok. Vyblázniť sa na skútri a vlastne takto pri západe slnka, ako sme aj teraz. Potom sme boli s delfínmi a plávali sme, potom sme sa boli šnorklovať, videli sme všetky farebné rybky a bolo to fakt niečo úžasné. Tak sme ďalší deň boli pozrieť, teda hneď ráno sa povoziť s koňmi po pláži, teda po vode, a hneď na to po obede, ako sme sa najedli, išli sme pozrieť korytnačky v jaskyni, viac menej, a momentálne sa plávime tuto pri západe slnka. A naozaj každému, kto tu ešte nebol, odporúčam, stojí to za to. Odporúčame. Stojí to za to. Hlavne pozrieť aj Stone Town, ako žijú miestni, naozaj, nielen v rezorte ostať. Veľmi priateľskí sú tu ľudia. Všetci sú veľmi priateľskí, veľa z nich chce iba peniaze. Ale nie len kvôli lova. Nie len kvôli tomu. Nie len kvôli tomu. Naozaj majú to v srdci. Takže pozdravujeme. Srdečný pozdrav Čaute. do slnečného Zanzibaru.